boli to čísla, chceli, ale nie, akože aj s manželom máme obidvaja radi dobré víno a dobré jedlo. Ale samozrejme, toto je ten romantický prístup k tomuto biznisu, ktorý sme však nechceli nejakým spôsobom iba kvôli tomuto rozbiehať. Tomuto rozhodnutiu predchádzali týždne rôznych analýz a rozmýšľania, počítania, aby jednoducho tá investícia, ktorú sme sa chystali tu vynaložiť, aby mala zmysel. Takže samozrejme, k tomu, aby nejaké podnikanie fungovalo, tak treba mať k tej činnosti alebo k tej práci aj vášeň, alebo k predmetu tomu podnikania treba mať aj vášeň. Tá nám samozrejme nechýbala, lebo máme radi dobré víno, máme radi kultúrnu zábavu, takže keď sa to spojilo aj s takým ekonomickým zmyslom celého projektu, tak sme sa do toho jednoducho pustili.